Málo kto už veril, že sa to podarí, ale naši hráči aj vďaka zhode okolností to dokázali, ale predovšetkým to dokázali vďaka vynikajúcemu výkonu proti Spojeným štátom americkým. Dnešné štvrťfinále vedie česko-americká rozhodcovská štvorica ako hlavný Antonín Ježábek a Keith Cavell, na čiarach Petr Blimel a Jonathan Morrison. Tak si to poďme všetci spoločne užiť. Nech si to užijú aj tí hráči v modrých dresoch. Tie nám priniesli zatiaľ na šampionáte za každým šťastie. Sekerová prvá strela na bránku zblokovaná. Čo sa postaral Pesonen a aj tá druhá, tu zas blokoval Lepisto, ešte to prikopával Kopecký pred bránku. Andrej Sekera zabojoval a nedovolil Pesonenovi rozohrať. Ustrážiť prvý fínsky útok, bez pochyby kľúčová úloha. Pilström štartuje okolo Mihálika, Pilström je rýchlejší, prihráva, tam bol Savinainen, výborný zákrok Staňu. Na rýchlosť Fínov si Rišo upozorňoval v tom predzápasovom programe a ten najrýchlejší Fín nám to teraz predviedol v plnej paráde. Strela Venenena skončila za Rasťom Staňom, tak tento oblúčik doputoval až za nášho brankára. To je obrovská škoda. Fínom vyšiel začiatok tohto štvrťfinále už po minúte a pol. Vyhrávajú 1-0. Aaltonen, žabka Kontiolovi, ktorý to opäť poslal na modrú. Hietanenová strela zblokovaná, ale Pesonen páli z otočky. Je veľmi náročné hrať aktívne proti takto rozsiahnutému vzorcu, ktorý Fíni predvádzajú, ale aj tak v každom prípade je dôležité, aby naši chlapci ešte v tých počiatkoch tej rozohrávky v našej tretine treba, aby sme pristúpili aktívnejšie k Fínom a nedali im ukludniť puk, ukludniť hru. Salminen, Granlund, pred bránkou Korpikoski. Granlund vrátil Salminenovi, jeho strela, Korpikoski získal puk, ešte ho nastreluje pred bránku a tam nedal Salminen. Myslím, že to bol ale s tečom našich hráčov. Milan Jurčina? Myslím, že René Vydarený. Alebo Vydarený. V poslednej chvíli. Bol to René Vydarený. Áno. Tak to sme si vydýchli. René, máš brankársky zákrok par excellence. René zachránil čistý gól. Jednoznačne. Granlund na buli úspešný, Laxo, Salminen. Znovu Salminen. Prihráva Granlundovi, tak teraz ďakujeme Rastovi Staňovi a v zápätí aj Záborskému, ktorý zblokoval Salminenovú strelu. Tam by sa už Rasto asi presunúť nestihol. 2 proti 2, ale blesku rýchli fínsky hráči so snahou vytvoriť z toho prečíslenie, aj to vytvorili a prehrávame už o 2 góly. Kontiolov už 7. gól na majstrovstvách sveta. Korčuliarská prevaha absolútne kľúčovým okamihom v tejto situácii. Nevytlačili naši hráči aspoň do stredného pásma a v zápätí opäť vypálil ten istý hráč Granlund spoza bránky. Snažil sa zaskočiť Rastia Staňu, ten sa nenechal prekvapiť. Ale v zápätí vymyslel Granlund krásnu prihrávku Pilströmovi. Ten bol úplne voľný. Granlund znovu hľadal Savinainena, tentoraz už pri ňom bližňák. Savinainen sa však vyhol nášmu útočníkovi a bol tam faul, hákovanie na práve Savinainena a ďalšia presilovka nášho supera. Staňa pristavil pre Sersena, toho napadala hneď dvojica Pesonen, Aaltonen. A k puku sa dostáva Kontiola a skóruje. Už sa zdalo, že Rastio ten puk zastaví, ale keď to Kontiolovi padá, tak mu to jednoducho padá.
Ten puk sa k nemu dostal s absolútnym šťastím, áno. Ale puky si ho nachádzajú v týchto situáciách. Treba uznať, že on jednoducho dáva tomu veľkú príležitosť tým, že sa pohybuje aktívne a nejakým spôsobom vie prečítať aj dopredu reakcie svojich spoluhráčov. Mezej pretlačil sa cez Melarta a to nie je ľahká úloha. Daňo. Melart ho odzbrojil, 3 proti 1, idú dopredu Fíni, prečíslenie, Pessonen prihrával pred brankovisko, tam sa to zaplietlo medzi Sersenom a Šatanom a náš kapitán to vyhodil radšej na zakázané uvoľnenie, ale Fíni v tejto pohode, v akej hrajú, si už dovolujú naozaj exibičné akcie. Myslím, že tú prihrávku by za stavu 0-0 či 1-0 už nevymýšľali a už by to zakončovali priamo na bránku. Jurčinov ľahký puk nezapadol za fínsku bránku, tam si treba vybojovať rešpekt, skúša to Branko Radivojevič proti Lepistovi a obaja idú von. Áno, obaja idú von, ale aj toto je napríklad cesta, ako trošku zmeniť to tempo hry, snažiť sa vyprovokovať možno aj nejakú takúto šarvátku. Surový využil otvorený priestor, ktorý sa mu ponúkol. Kopecký sa natlačil do branky, ešte Surového dorážka. Kopecký prikopol puk Mihálikovi. Na modrej čiare zostáva Jurčina, prihrávka Surovému, ktorý nepremenil po obrovskej šanci. To bola žrtka, ktorá zastavila Surového strelu, to nebol Ranta, to bola teraz konštrukcia fínskej bránky. V poslednej minúte prvej tretiny mohlo byť 1-3 a aj to fínske čaro domácich brankárov mohlo byť už negované. Fíni zamestnali sami seba, Pilström nebezpečný aj pred vlastnou bránkou. Ale za tú prihrávku práve Surovému zase pochválime Vlada Mihálika, ktorý to tam odvážne posielal pred bránkovisko. Ranta zostáva pre nás neprekonateľným, nevyriešiteľným problémom. Aj keď ho už raz Surový prekonal, pomohla mu žrtka. Záborský to skúsil znovu cez Kukumberga. Roman posiela Mezeja do rohu, ti nemu je Pilström, tam má Braňo jednoznačne fyzický návrh, Miklík môže vystreliť a gól! Je to tu 1-3, Ranta konečne prekonaný, tak teraz už len tých gólov nech tam padá viac a viac a viac. Andrej Sekera na útočnom výpade, zastavil ho Lepisto, ale Andrej ešte pokračoval vo svojej akcii. Šatanová strela, ešte je tam zákrok, fantastický Rantu proti Liborovi Hudáčkovi, ktorý si potreboval prehodiť na backhand. Ale trvá naša aktivita, veľmi dobré striedanie tejto našej formácie. Sekera potiahne si puk na os, odtiaľ vystrelil gól! 2-3! Znížené, perfektné striedanie elveckého formácie. Ten gól niekoľkokrát visel vo vzduchu. Padlo to Andrejovi Sekerovi. Štvrťfinálová dráma je opäť na svete. Surový, Hudáček. Zbavil sa Salminena, stále Hudáček. Na modrú čiaru, odkiaľ páli. Vydarený, druhá slovenská žrtka v tomto stretnutí. V prvej tretine Surový, v druhej René Vydarený napálil Rantovú žrtku. Kukumberg uspel proti Kontiolovi. Za brankou Miklík. Pomáha Kukumberg. Kukumbergová strela z otočky v zápäti pálil. Záborský a Miklíkov backhand zachytil Ranta a opäť sa bude vylučovať.
Takto skúsi Radivojevič. Nastrelí puk pre Kopeckého. Proti nemu je tam Jetanen. Kopecký posúva na modrú. Mezejovi jeho strelu sa snažil tečovať. Gól! 3-3! 3-3! Tak to je štart tretej tretiny. Ako hrom. 30 sekúnd sa hralo a Jalonenové tyky naberajú na intenzite. Páni, klobúk dolu. Tomáš Surový to tam pretlačil. Počúvaj ma ešte, že nemám problémy s tlakom, lebo by si to tu musel dokumentovať sám. Aj on by teraz rád naštartoval svoj tým podobným spôsobom, a kto iný ako jeho najlepší hráč. Keď sa takto bude zrážať, tak to dokáže Aaltonen. 4-3. Fínom vyšla parádna kombinácia a práve Kontiola to tým svojím hitom naštartoval. V útočnom pásme už sa zdalo, že naši zostanú pri puku, že už to prerušia, ale Juha Matti Aaltonen po Pessonenovej prihrávke nemal problém skórovať. Sekera. Proti nemu Savinainen. Sekera to krásne hádzal Surovému, tento neusmernil do odkrytej časti bránky. Krásna prihrávka. Seko, klobúk dolu, čo si teraz vymyslel. To nemalo chybu. Radivojevič chcel zbúrať Lepista, aj ho zbúral, ale Fíni držia puk a postupujú do semifinále po